Takže ahoj, ja vás zdravím. Moje meno je Kapsi a vítam vás pri našom ďalšom dieli z multiplayeru Let's Playu. Tentokrát je to už diel číslo 2 a je tu so mnou aj Miro. Ahojte. A... A No, hovor. no tak nie, povedz, čo si chcel. Takže máme tu od minula celkom dosť veľa zmien. Rozšírili sme v prvom rade náš malý príbytok, ktorý už nie je až tak malý, ale zase nie je ani tak veľký. A tu máme proste takú šachtu ako keby dole. A tu sme našli jaskyňu, v ktorej sa Kapsi pravdepodobne teraz niekde nachádza, pretože šiel ťažiť a svoje veci. podarilo sa mu aj zomrieť, ja ho vidím. Vidím svoje veci, awesome. Ja ho vidím takto, my ho vidíme. Iron, díky, že si mi povedal, že sa mám pozrieť hore. No, ďalej, máme tu už hore postavenú farmu na obilie. Díky. Aby sme proste neumierali, pretože hráme na harde a bez jedla sa tu celkom nezaobídeme. Diváci, vidíte ho, tam je presne tu na jeho meno. Ako vidíte tu na presne, tam, teraz kam ukazujem, tam jeho meno presne. No. A ja som ho už tiež videl. Teraz drží shift niekde. Áno, teraz som skovatý, lebo ja mám taký blbý zvyk, že proste vždy, keď ťažím, tak držím shift. No veď to skoro každý. Pretože nenávidím lávu. No veď toto. Tu máme takú menšiu farmu a dnes by sme mohli nejaké drevo si naťažiť ešte, pretože budeme potrebovať či už na skrášlenie našej jaskyne, alebo potom ešte si spravíme takú malú neautomatickú farmu na zvieratá, že by sme vykopali nejakú dieru, alebo že by sme to postavili, uvidíme. Chcel si povedať nie? Koncentrák pre zvieratá. No, dalo by sa to tak povedať, ale aj keď nebudeme na nich vykonávať žiadne pokusy. No, bude to čisto iba farma. Keď budú dvojičky? Tak. Tiež nie? To sa uvidí. Okay, to je neprístupné zatiaľ. Okay. Môžeme až od 20. hodiny môžeme vysielať takéto programy. Však ja to apnem po 20. Bože, ale nie. A keby to apnem po 20.00, tak by to mohlo to teoreticky. A ja som sa opäť stratil. Nenávidím tú jaskyňu. Ty to nájdeš, ty si šikovný človek. Ja viem, díky. Nemyslím si to. Počkaj, kade sa sem? Tady to som sem tuším prišiel a myslím si, že idem dobre. Pozor. A 8 sme dobre. Takže toto je ten spomínaný Mirov tunel, ktorý vravel. A už ťa vidím, Miro, poď sem. Ty si hore, ahoj, ty si hore. Tu si. Ty si to upravil? No, upravujem to zatím. To je dobre, ty. To bude vypadať úplne zle. Každopádne musíme si upratať inventár, takže takto. Drevený pickaxe, 8, ten si berem. A to dáme späť preč a máme tu naše prvé obilie, takže jedno obilie, druhé obilie. Pokosil som dve obilia a namiesto toho, aby sa mi zduplikovali semiačka, padlo mi len jedno. No, bohužiaľ. To som nevychytal. Tak a myslím si, že by sme mohli ísť na nejaký ten malý prieskum, nejaké jaskinky, pretože nám dochádzajú suroviny, ktorých máme naozaj málo. Čo vy na to? No, podľa mňa, málo, zober sa takto. Točíme druhý diel. No tak, ale ja som mal, po druhom dieli, ja som mal asi tak 3 staky iron, vieš? Tak áno, ale po druhom dieli, toto je druhý diel, vieš ako. No tak počkajte, za kamerou uvidíte, ako ťažíme, ale nie. Za kamerou to asi neuvidia, ale uvidia potom výsledok možno. Ale našiel som nejakú jaskynku. Viete o tom, že sme uprostred veľkej planiny? Neviem o tom. Vidím Enderman. Bez brnenia? OK, kašľam na teba. Ja som sa tu moc nerozhľadal po okolí, čiže nejako extra neviem, aké sú okolo nás biomy, ale snad to... No, je tu slime biome. Pestré. Slime biome tu je jeden. To je bažina, nie? Áno, je to presne bažina. A ešte taká menšia informácia. Asi traja ste mi písali na súkromné správy na YouTube a aj na e-mail, že by ste sa chceli dostať na tento server, kde hráme. Preto, aby ste sa na tento server mohli dostať, tak musíte splňať pár podmienok, ktoré som zverejnil vo svojom kapsule Zlepšujeme sa v 3. dieli. A potom sa ma môžete kontaktovať. Presne tak. A mne dochádza pomaly drevo, čiže budeme musieť ísť nejaké vyťažiť. A možno to ešte tak aj trošičku poupravíme, pretože uvidíme. Nie je tu žiadny slime, nie je tu žiadny witch hunt, to je taký zlý swamp biome. No,
Ako sa vlastne volá? Swamp plant. Presne tak, swamp plant. Sú tu hlavne, že 5 ovečiek, každá je tej istej vlny, teda tej istej farby. A mne dochádza jedlo. No bohužiaľ, ešte nemáme toľko obilia, aby si mohol... Ale máme tu 3 prasiatka, O, takže 2 zabijem. Ale nezabíjaj ich práve, že ty si správne... Ale práve, že ich zabijem. My si dve nechaj. No 2 sú tam, 3 sú tam. Tak Ale jedno ja môžeš musím zabiť. ísť čo najrýchlejšie domov, pretože stmieva sa a ja nemám jedlo. Mám rotten flash. Jedno ma zachráni, kým príjem domov, aby som stihol upiec to prasacie mäso. A tu ďalšie prasa? Postel máme, že? Vidíš to? Áno, máme dve postele. Takže nemusím ich zabíjať. Nie, že dve postele, ale spali sme v nich, čiže spawn point máš nastavený na určite, na 100%, tak som to chcel povedať. OK, spam. Máme nastavený spam. Takže tí, čo nás sledujete, tak všetci budete zaspamovaní, pretože máme nastavený spam. Tak určite. Presne tak. A vyrástlo už nejaké obilie? Ja som to akorát pokosil, takže mám 6 obilia, čo sú 2 chleby, takže môžeš si zobrať. Takže ja mám 2 obilia, takže to nie je ani jeden chleba. To je 3/4 chlebu. Chcem, teda 1/3 opakujem. Tu máš. Počkaj, Tam máš. ja mám aj meso, ja mám aj meso. Nemám chleba, daj mi chleba. 8. Rýchlo, jesť. Poďme sa rovno aj vyspať. Počkaj, ale nechcem spať. A hlavne nie s tebou. Tak si asi tu posiaľ doberiem preč. Presne tak. A spravím takto stenu. Tak, OK. Už spíš? Áno. A ja... O nič sa nepokúšaj. Sa nepokúšam. Ja sa tam tú stenu nechám. Ja si spravím svoju posteľ úplne inak. Pozri na to. Moja posteľ bude úplne epická. Sem túto torčku takto presuniem sem. Takto sem. A druhú dám takto sem. Toto dám takto sem. A spravím jednu dôležitú vec. Pozri na to. Potrebujem drevo. Prepač. Dobre, ja idem naťažiť nejaké. OK, on ide naťažiť a ja si ho miniem. Skvelé. Tak sa mi to páči, Tak a pozrite sa na moju skvelú izbičku. Je presne 2x1 blok. 3 vysoký. A ja takú chcem. A teraz mi povedzte, že nie som utlačený. No, Miro. Ty si povedal, že chceš vlastnú posteľ, takže... Áno, ale ja som nepovedal jej rozmery. Skeleton, sa rovná kosť. Nie, že vlastnú posteľ, ale myslím... Počkaj, že vlastnú izbu. je tam skeleton a ja mám 1,5 srdiečka. Myslíš, že to prežijem? Nie, pretože skeleton má aimbot. A keďže má aimbot, tak to je pre teba veľmi zlé. Idem ti pomôcť. Počkaj, ja to prežijem. Ja som proste profik. Ja som ho zabil, diváci, videli ste to? Z 1,5 srdiečka bez regenerácie som zabil proste skeletona, proste úplne umrel, proste. On mal proste uvidel. Nemal šancu proste, no. No presne tak, on uvidel a už kapsi pomoc, umrel. Proste úplne skvelé. Tak a máme pokosné obilie. Pokosíme si obilie. Obilie mi jedno nechaj, prosím ťa, ja dovediem keď tak prase do nejakej, ale spravím nejakú dieru. Prase jedia mrkvu, vieš tam? Aha. To je nové verzie, čo? Ja som asi na to nikdy nezvykol. No, moc nová verzia to není, je to asi už, od 1.4 mesiac to je, nie? stará. Tak je to najnovšia verzia Minecraftu, samozrejme, že? No, je už 1.4.7 a je to 1.4, tuším. Tak áno, ale v 1.4.7 boli opravené len nejaké bugfixy. No to je úplne jedno, proste je to prasa žere mrkvu. Je to od 1.4, no. Ale čisto teoreticky v normálnom živote prasa je všetko, nie? No, ono to žere nejaký šrot. Aspoň čo ja viem. Ale železný predpokladám, že nie. No tak nie, ono to je, že vraj proste sa to všetko zmieša dokopy. Áno, a vznikne železný srod. OK, chápeme to. Áno, tak to je umelá výroba železa. Počkaj, takú by som chcel zaviesť. Ale keď sa mi úplne odnezmyslo, mám taký pocit, že by to chcelo ísť nájsť nejakú jaskinku. Alebo budeme kopať branch mine, čo ty na to? Kúkaj sa, tuto je bránička. Bránička? Áno. A ja mám tam dieru. No už nemáš. Ty si mi nastavil moju dieru. Ty si zlý. Počkaj, no. Ale ja idem robiť epický branchman a uvidíš akým spôsobom. Takže vyhádžem si všetok materiál, čo som mám. No, to som zvedavý. No.
všetok materiál, čo som momentálne mám. Zoberiem si len pár torčiek, takže takto sticky, coal. Tak všetko si vyhádžem okrem krompáča. No ešte zoberiem jeden krompáč pre istotu, keby niečo, takto. Aj keď ten už je skoro rozbitý, ale detail. Tak, priprav sa, že mi dole hodíš rebríky a kyblík plný vody a cedulku. Pozri sa, tuto máš, kúkaj sa, tuto máš stack aj 17 rebríkov. Ale ja som idem samozrejme, kopať. ja snažil spraviť ten plot, lenže ja som spravil rebríky. Takže, feeling like a boss. Pozri sa vedľa seba. Počkaj, ja tu dorobím OK, akurát. kašli na to, ja už kopem pod seba. Potom mi dole hoď, keď tak prosím ťa, kyblík, aby som mohol spraviť quick drop. OK. A keď umrem, tak to bude fail, pretože mám si iba železný krompáč skoro rozbitý. A je tu tma, takže osvetľujeme to postupne. A rebríky... A kopeme sa, milí diváci, až na úroveň 6. Ja neviem, aha, tu si. Mám ti tam dole začať robiť rebríky? Neháč ich sem to... Oh. Tam bol totiž ešte... Počkaj. Prečo sa spavnul na spavne? Lebo som sa v tej posteli nevyspal, mám pocit. Ja som si tu ja som si tu pec zničil. Počkaj, No. pec? Počkaj, prečo pec? Postel. Postel. Presne tak, ja som si tu postel zničil. O bože. Teraz ja sa snažím robiť akrobatické kusky, takže... Tio, ja som vedel, že to nemám robiť. Ale neumrel si. Neumrel som, ale chystám sa. Tak to gratulujem. Pretože málo ľudí, ktorých poznám, sa chystajú umrieť. Počkaj, tu táto torčka určite zavadzala. Presne tak, ja som to vedel. Moment, ale... Kade sa ide ku nám domov? Počkaj, 380 a niekoľko Z, nie? Počkaj, ja ti presne poviem súradnice, na ktorých je tá tvoja diera. Takže 400 a 80, tam niekde by si to už mal spoznať. 400, veď ja som na 86, bože môj. Vážne 400? Bežíme. Milí diváci, ideme Počkaj, to nemyslíte vážne, ovce na púšti. No to sú nejaké ovce... A toto generovanie týchto naozaj čankov na spavne je naozaj hrozné, proste také uríznuté tu. Proste je tu normálny bajom, zimný bajom, púšť, uprostred toho je jazero, ktoré vyzerá ako keby bol zo swamp bajomu a sú tam proste lekniny. To je ako... A hneď pri kraji je asi tak 20 metrov hlboká voda, teda 20 blokov. A tu je uríznutý strom, počkaj, preskočíme tak. A tak. A sliepka, servus, sliepka, vajíčko, nič, OK. A som na 155, 170 skoro. Toto je nebezpečné teraz. Správa tam dole quick drop. Ja robím... Prečo ten rebrík dal do tej 100 strany? No to už je jedno. Ale... My potrebujeme... Fúha, toto teraz bude so hardcore. A mohol by som si tu F3. Ne, prečo som... Pol srdiečka. Tak to si na tom dobre, ale neumrel si. Ja som umrel. Nie, ja som neumrel. A ja mám pol srdiečka, mám aj pol hunger baru, ale mám aj toto. Ale dúfam, že umreš, pretože to by bolo celkom dosť príjemné. Pre teba. No pre mňa, pretože ja som umrel, a ty nie. Mám pumpkiny. No, ja sa... Ale, moment, aké to boli súradnice? Počkej, mám to. 400 a 80. Mám to. Videl som už z diaľky našu úplne awesome, veľkú, peknú, krásnu, epickú, kapsihovskú, mirovskú, oplotenú, krásnu, hnedú farmu. Dobre, ja len dúfam, že to dávam do dobrej strany. Pretože... No, dobre. Nepadaj. Dorábam tu rebríky. Ja nepadám, ja idem po rebríkoch. Ježišmaria, to som zabudol rebrík. Nezabudol, on tam nebol. Počkaj, nezasínaj. Ale tu sa nedá dať oný. Pozor, choditeľ, prečo dobre. A prečo si zhasol? No však, lebo tam by nešiel položiť ten rebrík potom, samozrejme. Aha, okej. Tak hoď mi späť moje veci. A ja si spravím... Tvoje veci? Myslíš ten cobblestone a tento krompáč? Áno, spravím si nový krompáč, spravím si pár nových torčiek a vydáme sa, milí diváci, opäť tam dolu a dorobíme si ten epický... Branch mining? No, to bude budúci branch mining. Ale teraz to chci spraviť aj ten quick drop, takže keď tak potom mi hodíš dole, ak nepadnem do lavy nejaké vieš čo myslím, nie? Kyblík a... Presne, kyblík a... niečo. Iron, OK, iron, ten vezmem. Ten sa mi hodí. Ten sa nám hodí, však Miro. Presne tak. Pretože Miro je veľmi náročný na iron.
Ani nie. Ale ba. To je tvoje jadrové ponorky. No áno, ja si veľmi rád stávam v Minecrafte jadrové ponorky. Však každý si stáva veľmi rád jadrové ponorky. A hlavne torpéda. No, tak to už áno. To už áno, presne tak. Skoro som niekam padol. Tak kopeme sa ďalej, milí diváci. Kopu dál, díru svou. Ja tu radšej zbievať nebudem, pretože... No, vieme, čo myslíš. I know what you mean. Vybuchli by ti uši a už nikdy by si so mnou nechcel volať. No, a čo? Ja mám dosť citlivý sluch, práve preto nechcem si ho volať. Respektíve ja si ho volám. Nepríjemné. Inak, čo sa týka ohľadom tohto dielu, tak chcel by som vás informovať o tom, že keďže v minulom dieli bolo strašne veľa lajkov, približne tak 10, čo je na našu mieru veľmi dosť. Presne tak. Tak za deň bolo, tuším, 30 zhliadnutí. A u mňa bolo 50 a bolo tam, a neviem, je tam teraz 6 lajkov približne. Takže ďakujeme. Presne tak, my vám veľmi ďakujeme a rozhodli sme sa, že budeme toto diely robiť častejšie ako doteraz. A počkaj, kde boli teda vlastne tie rebríky? Hoď mi dole rebríky a hoď mi ich tade, hoď mi ich dole proste tade, ale hlavne nepopri... OK. Chceš aj kyblík? Áno, chcem aj kyblík. A naplním ti aj vodou? Počkaj. Áno. Prosil by som si to, prosím. Tak, A značku chceš tiež? A značku, áno, tu by som tiež poprosil. OK. No problem. No problému, OK, no problému. Au. Dobre, máš tam 3 značky. Počkaj, aha, už prileteli, máš šťastie. Tak, Torčka, ty poješ o blok nižšie, ty poješ až sem. A sem je to vodička. Vodička. Miro, skúšaj si to. Poď, skúš to. Skús to. Drž sa úplne... Ja mám trošičku strach z tých tvojich vynálezov. Nie, to je úplne bezpečné. Ale skáč sa ti popri tých torčkách. Dobre. Počkaj, ja spravím len druhú truhlu. Svinia, sprav niečo a... Neboj sa, je to úplne bezpečné. Dobre, počkaj, ja tu blesem iba druhú truhlu. Nahážem tu všetky svoje veci. Pretože by si ich dostal ty. To my nechceme. No, presne tak. No. To je svinia. Puta ma... Počkaj, ty si tam už padol? Ty si tam padol? Nie, tam je trošičku... Čo? Taká diera. Vidíš to? To bolo úplne bezpečné. Akurát to na hore stočne nevymyslel, ako tam myslel. Akurát sem nedostaneme hore. To nevadí. No, daj tam rýchlo blok tu. Počkaj. Dávaj, rýchlo, chcem ísť hore. Počkaj, poď na chvíľu sem na chvíľu. No tam ma nezastávaš. Svinia, ja nemám nič. Veď práve preto. OK, už nebudeš failovať, takže môžeš ísť pekne hore, ak chceš. Dobre, ja chcem. Tak a my, milí diváci, budeme kopať branch mine. Takže takto do strany trošku pôjdeme tiež. Spravíme si takú chodbu, proste takú širokú, takú 2. Počkaj, tam ty si tam dával nejaké drevo, alebo tam je vážne opustený dol? Aký opustený dol? No však tá šachta taká. Tam bolo proste drevo, neviem, či sme ho tam my náhodou nepokladali. Počkaj, čo? Kde? Keď pôjdeš hore po tom rebríku, tak sa obhliadni, tam je taká jaskyňa ako keby, do ktorej som mimochodom vtedy aj spadol. Idem sa pozrieť, moment. Alebo som to tam ja pokladal, ja si už nepamätám vážne. No tak toto asi opustený dol na nás není. Toto opustený dol není. Ale túto dieru by som mi patril zahádzať, pretože tam sa môžeme zasieknúť. Môžeme, ja už som sa tam aj zasekol. Ale ja vravím o sebe, ty si totiž iný typ, vieš, ako človeka, ty si náročnejší na údržbu. Tak určite. Ale ten water drop, alebo ako sa to nazýva, Quick drop funguje úplne geniálne, pretože som to robil ja. Doporučujem. A ja chcem diamanty. Našiel som coal. Som čarovný. Tak kop. Už ma to nebaví. Inak, čo sa týka informácií ohľadom videa, tento diel bude 25 minútový, možno 20 minútový, pretože sme sa rozhodli na to, že tam bolo tak veľa lajkov, že vám splníme to, čo sme povedali v prvom dieli a že toto videá budeme uploadovať čo najčastejšie, takže ako náhle to pôjde, hlavne obidve v ten istý deň to musíme uploadnúť, alebo budeme sa snažiť.
A dúfam, že sa vám tento naše multiplayer nebudú páčiť. To nedúfame. Ale dúfam, že sa vám tento naše multiplayer budú páčiť, pretože my sa snažíme z prvých pevných síl, aj niekedy aj druhých pevných síl, ale počkaj, ja to vychytám, torč. Torč, stihol som to. Tak. Dobre ty. Aj keď neviem čo, ale dobre ty. No, proste keď máš gravel, potom máš jeden pevný blok a potom torčku. Chápem. Už chápem. Tak sa úplne geniálne ťaží piesok, ale aj. No aj piesok ťažím, ale gravel tiež rád, pretože nenávidím gravel. Ja ho tiež nemám rád. Ale ty ho máš rád, lebo si mi to minule povedal. Nie, pokiaľ sleduješ moje videá, tak vieš, že ja gravel proste nemám. Videl som 2 tvoje videá. A gravel máš rád. Nemám. Máš. Nemám. Ale máš. OK, nemáš. Ja to berem späť, ja to... Redstone, Redstone. Dobre, ty Redstone King, a čo nám také postavíš z Redstoneu? Z Redstone, no tak kľudne jadrový reaktor. Ináč od 1 na 5 majú byť Redstone bloky, ja si z toho postavím dom. Bože môj. Počujem aj na mojom singleplayeri, čo doporučujem pozrieť, aj Miro singleplayer, pretože to sú naše hlavné série. Áno, hlavná série teraz, momentálne. A toto, ak bude mať veľa zhľadnutí, tak sa pokúsime ju spraviť niečo ako hlavnú. Ale čo sa týka mňa, tak u mňa je redstone naozaj veľmi málo vždy, pretože ja keď začnem stavať, napríklad, čo som si skúšal v Creative Blaze Farmu, tak ma presne vyšla na 32 stackov redstone. A to je len Blaze Farma. Nehovorím o Ender farme, tam budem potrebovať... Tam treba strašne veľa pistov, ty vole. No veď, na to budem potrebovať 9 stakov pistonov, 9 stakov redstoneu, plus ešte nejaké redstone do pistonov, takže veľa. Veľa, no veď toto. No. A inak, takže toto celé vykopeme, bože, ma to už nebaví. No bohužiaľ, ty si chceli skopať. No, už ma to prešlo. A prečo v kuse kopem s F3? Prepačte mi to, milí diváci, ak som kopal v kuse F3, ale... Diamanty! Tak, congrats. Gratulujem. Gracia Minecraft. A musíme spraviť ako prvé z diamantov spravíme krompáč a potom ten enchantovaciu skriňu, ako to ja volám. OK, ja to volám enchanting. Inak, milí diváci, teraz pozorne počúvajte, pretože spravíme Mario style. Hola, gracias for diamantos. Dúfam, že poď ma nebude lava. 8 diamantov. 8 nie je náhodou maximálne 6? 8 je ich tu presne. Ja neviem. 2x2 je to presne. Mám ich presne 8. A iný poďme aj ešte redstone. Tak to je super. Bomba. Tak. A ideme na to. Ideme hore. Jedlo. Miro, hoď mi dole jedlo. Koľko už nahrávaš asi približne? Ja 23 minút. Fúha, tak to už pomaly. Ešte máme čas, do 25, možno 30 to budem, neviem. Dobre. Hoď mi dole proste nejaké jedlo. Mám akurát 2 stejky. No. Inak neviem ako ty, Miro, ale ja som toho názoru, že kratšie videá a častejšie sú lepšie ako dlhé videá a raz za týždeň. No, presne tak. Pretože nikoho nebaví sa na niekoho pozerať 50 minút ako hra Minecraft, predsa. No, je toto. Aj keď, ja som niekedy pozoroval, že v komentároch niektorých slavnejších let's playerov, že keď napríklad niekto nespravil polhodinový diel, ale dajme tomu iba 15 minútový alebo nejaký 20, tak mu písal niekto, že nech spravia aj polhodinové. No jasné, no tak zase, no. Tak to je vec názoru, no. No jasné, je to vec názoru, ale mi sa viacej páčia tak kratšie videá, pretože je to jednoduchšie render nie, to ma moc netrápi, pretože to mám rýchlo, ale jednoduchšie to je na upload, jednoduchšie to je na obkecanie a proste jednoduchšie je to na pozeranie, pretože nemusíte tak dlho pozerať a môžete si pozerať iných let's playerov, ktorých pozeráte. A tá dvierka si nevychytal. Prečo? To je som pekný, ale... Úplne 8. A chcel by to ešte jedný dvierka. Tak oni by mali byť v truhle. Počkaj, ja takto spravím, ja to úplne vyriešim, pozri na to, ja to úplne vyriešim. Milí diváci, takto všetky problémy rieši Kapsi. Ďalšia dvierka, Miro, poď sa pozrieť. No ukáž sa. No. Dvierka, ktoré sa otvárajú do dola. So hardcore. Postav sa, počkaj. Zavri to a postav sa.
Poď tu hore. Počkaj, ale ako teraz vyleziem hore? Vyleziem hore, okej. No tak poď tu hore. Počkaj, ale, no, tak okej. No a čo mám ísť No hore? a teraz tu sa postav. Na ten... Nie. Pozri, čo mám u seba. Pozri na to. Pozor. Diamanty. Už ich nemáš ty. Díky. Inak, takže toto je si myslím pre nás pre tento diel všetko. Čo si myslíš ty, Miro? A ja si myslím, že by to mohlo byť všetko, pretože poď sa pozrieť ešte hore, som trošičku upgradeul našu farmu. Moji diváci to musíte vidieť. O bože, to čo je? To nemyslíš vážne? Prečo? Are you seriously? Podľa mňa to vyzerá dobre. Seriously? No ja si to nemyslím. Prečo? Ale nie, vyzerá to úplne pekne. No vidíš to. Ale nie, robím si srandu. No a... Ja to počujem. Nevadí. Tvár sa, že nepočuješ. A dobre, ty si mi všetko sme za zabudli. moju cestičku. Veď tak tu máš dvere. Ty Počkaj, nie, ja to mám spravím lepšie, pozeraj. Toto je half block a keďže plot je 1,5 ako keby, vieš, tak spravím toto tu, pozri. Šup, hore. No vidíš to. No. Ty si musíš všetko sťažovať, ty už si pomaly Túto ako pec netreba ničiť, pretože toto je naša čarovná pec, máme ju tu už od prvého dielu, necháme ju tu. To bude naša svätá pec. Každopádne, toto je odo mňa pre toto diel všetko, dúfam, že odo si mňa? Video... Aj odo mňa, tak som to chcel povedať. Ok, od neho. Toto je od mňa už pre toto diel naozaj všetko, dúfam, že sa vám diel páčil, my sme sa každopádne snažili, však Miro. Áno, presne tak. A sme vám naozaj vďační za to, že ste nás podporili pri tom prvom dieli. Dúfam, že to pôjde tak aj naďalej. A tak ja sa s vami lúčim. A ja sa s vami lúčim a ešte dodám, že môžete si video pozrieť aj u mňa na kanále a aj u Capsio na kanále, čiže máme to z obidvoch pohľadov. Presne tak. A kanál Capsio, kto pozerá tú moju verziu, tak nájdete ho v popise videa, môžete tam... A Mirov kanál nájdete takisto v popise môjho videa a máte tam aj v popise videa jeho video. A ak nás to pozeráte na YouTube momentálne, čo predpokladám, že väčšina z vás pozerá, tak keď si rozkliknete, keď pozeráte to video a máte zapnuté anotácie, tak keď kliknete do prostred obrazovky, tak sa dostanete presne na jeho kanál, teda na jeho video. OK, tak o nás by to mohlo byť všetko. A ahoj. Ahoj.